Len vianočné stromčeky, ale aj opadané lístie, konáre alebo pokosená tráva z verejných priestranstiev sa už nesmie vyhadzovať na skládky či spaľovať. Od začiatku tohto roka zákon prikazuje obciam a mestám, aby tzv. Bioodpad likvidovali osobitne, lenže väčšina si s tým stále nevie rady. V prírode nie sú opadané listy a konáre odpadom, skôr surovinou. Doteraz sa však vynášali na skladky či do spaľovní a tam vytvárali nebezpečné plyny a dioxíny pre ľudské zdravie. Otravovali ovzdušie a ohrozovali životné prostredie. Teraz by mali končiť v kompostoviskách. Podľa nového zákona odpad z údržby zelene, záhradný odpad, konáre či odrezky nepatria do klasického odpadu. Obce majú povinnosť ho likvidovať osobitne. Málo ktoré sú však pripravené a preto žiadajú odklad. ZMOS sa usiluje o to, aby došlo k posunutiu účinnosti zákona o 2 roky. Obce mali na to, aby sa pripravili na plnenie tejto povinnosti dostatok času a mohli na ňu aj čerpať prostriedky. Nie všade sa na problém vykašľali. Napríklad v Devinskej Novej Vsi alebo Dubnici nad Váhom už majú dobré skúsenosti. Prípravné práce na vybudovanie kompostárne v Devinskej Novej Vsi začali v minulom roku. Dubnice nad Váhom riadila 3 mestské kompostoviská a čo ušetrilo okolo 1 milióna korún. Ostatné obce však majú nielen problém, ale aj šťastie. Je zima a likvidácia bioodpadu bude aktuálna hlavne od jary. Dovtedy sa ešte môžu na jeho likvidáciu pripraviť. Ešte stále môžu čerpať prostriedky zo Slovenskej agentúry životného prostredia. Aby zákon obce dodržali, majú šancu, musia však konať. Výsledkom môže byť nielen zdravé životné prostredie pre obyvateľov, ale aj ušetrené peniaze v mestskej pokladnici. Pre televíziu Joj, Laco Ďurkovič.